Takže čaute, moje meno je Paťo a ja vás vítam moja ďalšia videa a dneska to som na Door Games. Čaute. A dneska si spolu zahráme hru s názvom Gang War Mafia. Názov tejto hry máte ešte raz v popise videa. A no, v tejto hre ide o to, že ste... Počkaj, to si musím premyslieť. Ste taký gangster, alebo tak. Mafián. No a máme také deathmatche a tak. Dáme deathmatch. Kupujete si zbrane a ja mám M4 a potom mám AKčko mám a SNG. Tak na začiatok dáme M4. Potom, Ideme sa stretať potom reti. a ešte si všimli, je tu po druhýkrát naša facecam. Po tretíkrát. Po tretíkrát. Ja som... Ty tam nebol. Tam bol... Nie, to po Počkaj, nie. To video neviem, či som... Tak to je po prvýkrát. Po koľkých som tu ja? A facecam je to prvýkrát. Počkaj, dáme si gangs. Aha, to sú gangstery vlastne. Dáme si film. Dáme všetky na milión. To... Kde má obľúbená mapa? Tu? No. Dúfam, že nás To je dobre ma- počujete. To je moja obľúbená mapa. Takže sa dáme to potom reti. Tam zvuk. Dáme hneď. Takto. To je moja obľúbená mapa kvôli tomuto bazéniku. No super, teraz nebudem ovládať, či dá to sa. Daj to na mapu kľudne. No. Čo? Tu kto bol? Počkaj, pozriem. Ideš? Tak idem ja? Tá facecam je celkom dobrá. Hej, doma, takú live. Ja viem. Tak ideme. Hej, to máš prvú. Zapni si automaticky stranu. Doma, zapni to. Auto ostatní. Takže teraz svieti na červenú, tak ten plámy. Tu je automatické. Kde je ten núd? Že vy iba na mňa a budeme to celé šľadne. Nedá sa to nazvať čítené, som domov. Ja sa nám hľadá počuť, ani veď, ale... Kde to je? Vyhľad na to? No. To je vlastne najhoršie, čo môže byť. A dáva na dverami, tuším. Ale teda, že idú tak na jedno. Bola, kde ťa strelilo. Ale netrafím. Dobre. Ja budem tu na kantónu. My nebude na mapu. Je dole. Ešte vysvetlím takú... Vysvetlím trošku ovládanie. Týmto stráte takto, to natáčate. Vy týmto prebijete. Jej, prehrali sme. Počkaj, ja ešte vysvetlím, ne? Ale idem ja. Dobre. Že by sa vám táto hra páčila, mohol by som z toho spraviť seriálku. Daj AKčku. Nemám. Počkaj, mám hmyzu. Nikde žiadny AK. Počkajte, toto je naša postava. Zatiaľ budete tu. Moment, mám spin. Mám spin. Čo budeme? No tak počkajte. To sa len stlačíte a to sa len samo zastaví. Nie. A to... Au, Dostal. to už mám doma. Ja viem. Tročka má nahraté už za kamerou. No, YouTube. A tu je... Jaký... Čo je toto? Čo to je? O, ja mám klobučík. Dobre, Kaž. toto. Ken. O, to je tiež veľký spinník. Netuším, čo to je. Taká hnička trocha. Teraz už mám 16. Veľmi vám fúka, my vieme. No čo už. Na vonku. Tu sú najlepšie natáčam. 300 cash money.
dávne. Nie, toto nedávaj. Toto daj. Tam je epický obrazec. A vieš, že som spravil vanilíc? Alebo... Ja som si... No! Videli ste to? Nie. Medzi nami. 45 očami. Tak koľko vysvetlím, koľko máš niektorých. Ja Čo sa vám veľmi poďakovať všetkým. Takže vysvetlím ešte podaním. Týmto si prebijate, to len stlačíte, on sám prebije. A až máte druhú zbraň alebo nôž, tak takto. Takisto prebijate a strieľate. Potom toto stlačíte a dá sa vám zamerávanie. Takisto aj tu. Toto je automatická strela, proste bola na niekoho namerite, ale on začne úplne sám. Dávaj, hraj. To si vypnem, tým sa skočíte, tým sa skáče. Dá sa tu nastaviť, že budete mať voľaký tým. Ideš? Ešte chcem niečo. Pomalná výpka. Poviem sa na tejto hre, jak to tam voláš? Ja? No name. Name to bolo. Nemám meno. Ja aj počkaj, ešte sa niečo skontrolujem. Čo sa stalo? Počkať. Takže po menší... Technický doprava. Áno. Sa to voľako spravilo. Ja som zabudol stlačiť tlačidlo continue. Takže preto mi nešlo takto stlačiť, ale už to ide. Počkať. Mám niečo... Nie ešte. Event. Aspoň sa. Nechcem. Ináč táto hra sa dá hrať aj multiplayer. Mám ďalšie skiny. To čo tam bolo? Jo, 5 cash. Ej! A to sú tie bankovky. Jak to, že close? Ja to chcem. A jo, získal som to. Ešte tu vlastne. Počkajte, to si neviem. Sa. Ktorý chceš mapu? Toto. Bola chyba. Hej, na to čo sem. Čo tu máš tak dole? Poď. Tak idem. Čo sa mi byť? Hej, kam ideš? Mohol by si Ináč, ako táto hra bude páčiť teda veľko, ale píšem komentár. Hej, čo? Tak z toho by sa dal prvú série. Všimol som si, že tá hra Amelie teraz dosť slaví. Počas toho mi vstúpili aj obyvateľia a... Bola tam celkom nezlajšia samozrejme. Tak vlastne ďakujem. A už nefúka, to je najlepšie, iba to už kape. Neposun sa trochu. Ale nie tak. Ja ich potom nevidím. Jak je tu nie je hračie, treba. Keď bude
budem mať, teraz mám 14 dodateľov, tuším. Až tam bude 15, bude volať tých 5. Čo? Tak. Môže. Až tam bude ešte jeden dodateľ, bude ešte Aká? 15. No tak. Bude 15. A budeme myslieť. Poďte sa! Headshot! Je to trefko? Hej! Kedy by to nedodal. Tuto nikdy si chcel na svojom kanáli starom Dodo Games. Ticho buď, to bude prekvapenie, ticho buď. To bude na mojom kanáli. Dobre, ale tak, aby si tam mal viac No, sledovateľov. ticho buď. A ja to poviem! Nepoviem. Vieš, koľko sme dohodli? Neviem už, ale dostali sme 105. Ty hraj, ja to budem skakať. Dobre. Parkour. Počkaj, čo? Mám... Takže toto bolo koniec videa. Ale nebol by. Ináč táto hra zahráme si Kamarádi, posledný. kto si s nami skakať parkour, zavolajte na číslo. Neviem, dievať. Kto by si chcel zaskákať, Keby sa nás niekedy stretnete, tak jak sme vonku, dojdete napríklad sem teraz, pri základnú školu Jana Anoša Komenského na Múri. Vašej Komenského a budeme vás tu čakať. A možno budete mať, no tak vás niečo naučíme. A možno to nebudeme, ale bývame tu často aj po škole a nebývame po škole. Koľko sme neboli po škole? Neviem, koľko sme neboli po škole. Ešte aj granát, tu je to voľné miestečko, ale... Vole. To je veľký granát. Môžete tam mať aj granát, ale neviem prečo ja som sa dal proste ako preč, že nemám tam granát. Ale to je iba v nastaveniach tejto hry. Vidíš veľkú? Nie. Možno spravíme aj bugy glitche halúze. No, tu je to veľké. Jeden som už našiel. Dá sa tu to je na iné mape, ale dá sa tam... Tuším, že do steny. Táto hra je dosť podobná hre Critical. Čo? Jej, dostal som Daj. zravinku. Môžeme im točiť 15 minút, tuším. Ale potom mi to nepôjde asi. Takže potom mi to... Takže za chvíľu sa zaspavneš. Tam je taký Prečo som červený? Tam je ten taký svatý krížik. No, koniec. Hej, Posledný výstrel. Potom, no, ticho bol. Máme piešteli všetko. Takže to bolo na dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like. Ak ešte nemáte odber, hovorím, ak bude 15 to bude špeciál. Napíšte komentár, či by malo byť viac týchto videí. Počkať. No a Ak si budete s nami chcieť zahrať túto hru online, napíšte do komentárov svoje meno. svoje baterka sa nevie. Takže vidíme sa na budúce a Čau.